Dobré ráno, dobrý deň. Moje meno Tibor Kurina. Dnes vás vítam na dnešnom webinári, ktorá bude na tému AI v produkcii od prototypu k škálovateľnému systému ako takému. Krátko by som sa predstavil, pracujem pre GoPass ako externý konzultant, školiteľ a takisto produktový manažer AI enterpriseových kurzov. Na začiatok by som chcel povedať, že ja budem vypínať video, aby som vás jednak ušetril svojho zjavu a jednak, aby sme nezaťažovali už aj tak dosť zaťažený systém. O čom sa tu budeme baviť, prosím vás, dnešný deň? V krátkosti by sme si povedali v problematike k téme, ktorú vidíme prakticky v každej firme, a to je problém, že AI projekty umelej inteligencie, ktoré sú dneska tak strašne populárne, ostávajú veľmi často zaseknuté v prototype. Možno to poznáte, máte nejaký model, ktorý funguje v testovacom prostredí, funguje v notebooku, funguje na demo, možno aj máte skvelú prezentáciu pre manažment, ale nikdy sa nedostane do reálnej produkcie. Dnes si ukážeme vlastne zásadné veci, čo presne tieto projekty brzdí, prečo je prechod do produkcie taký náročný a hlavne, čo môžete spraviť prakticky už zajtra, aby ste to zmenili. No a na záver si povieme, akým spôsobom riešime AI projekty, ako sú napríklad typickí agenti umelej inteligencie, AI agenti. Cieľom dnešnej prezentácii nie je primárne teória, ale konkrétne použiteľné odporúčania z praxe. Prosím vás pekne, začneme nejakou realitou. Väčšina AI projektov sa nikdy nedostane do produkcie. Prečo? Odhady sa líšia, ale často sa hovorí o približne 70 až 80%. Firmy majú množstvo rôznych proof of concept projektov, ale len minimum z nich reálne generuje biznis hodnotu. No a kľúčová myšlienka proof of concept totiž nie je produkt. Prototyp vám ukáže, že niečo môže fungovať. Produkcia znamená, že to spoľahlivo funguje každý deň. No a to je, prosím vás pekne, obrovský rozdiel. Aké máme hlavné bariéry? No a keď sa pozrieme na to, prečo to zlyháva, tieto problémy sa opakujú dokola. Môžeme ich rozdeliť do nejakých 4 zásadných oblastí. V prvom rade to sú technické. Potom sú tu dátové, procesné a organizačné. Prečo práve dátové? Dôležité je vždy pochopiť, že ak je pre nás AI nejakým motorom nášho budúceho rozvoja, tak v podstate dáta budú pre nás palivom do tohto motora ako takého. Takisto je dôležité pochopiť, že to nie je len vždy technologický problém. Ak by to bol len problém modely, už by bol vyriešený. Je to systémový problém, kombinácia ľudí, procesov, technológií ako takého. Keď si pozrieme vlastne technické problémy ako také, tak keď začneme s technickými problémami, veľmi často vidíme, že model je postavený v notebooku. Napríklad Jupytery, a ten kód nie je pripravený na produkciu. Chýba nám škálovateľnosť, chýba robustná architektúra. Takisto zmysluplný monitoring, dashboarding, meranie zásadných ukazovateľov, nejakých metrík, ich zobrazovanie, logovanie uvedených modelov. Keď tento model potom nasadíte, zrazu zistíte, že neviete, čo sa deje. Neviete, prečo robí chyby, neviete, kedy sa pokazí. A to je v produkcii samozrejme nepriateľné ako také. Dátové problémy je obrovský problém. Hovoríme o problematike, kde často sa pracuje s jednorázovým datasetom, ale v produkcii sa dáta veľmi často menia. Tomu hovoríme data drift, distribúcia dát sa často posúva. Čo sa stane? Model, ktorý fungoval včera, dnes prestal fungovať. Áno. Veľmi často v podstate vidíme dáta, ktoré sú nekvalitné. Čo sú kvalita dát? Akým spôsobom ich spracovať? Kto je za to zodpovedný? Kedy bude za to zodpovedný? Toto všetko by mal učiť veľmi silný, veľmi robustný data governance v rámci organizácie, kde plánujeme nasadiť AI projekty ako také. Veľmi veľký problém je, že vlastne neexistuje žiadny data governance framework, rámec. Dátami sa pracuje ad hoc.
dáta nemajú presne určeného vlastníka. Nemáme generovaný vlastne nejaký eskalačný postup, čo v prípade, že dáta narazia na nejaký problém, keď analytici, machine learning inžinieri narazia na problém s dátami, akým spôsobom eskalovať, ako sa budú riešiť problémy a podobne. Opätovne, to môže byť veľký problém. Takisto, ak nemáte nejaký zmysluplný pipeline, ktorý zbiera nové dáta, čistí ich, prosím vás, dávajme si pozor na problematiku čistenia dát. Otázka je, či je potrebné mať kvalitné dáta alebo kvantitatívne veľa dát. Ukazuje sa, že obidve tvrdenia sú správne, čiže mali by ste mať hodne kvalitné dáta, hodne rozumiteľné dáta, validované dáta. Musíme sledovať tie zmeny, ktoré sa tam vyskytujú. Takisto váš model bude všetky tieto problémy degradovať. Upozorňujem, že akékoľvek problémy, ktoré sa vyskytujú s dátami, v bežnom analytickom postupe tie dáta sa premietajú do praxe a samozrejme z druhého hľadiska musíme povedať, že v prípade strojového učenia akýchkoľvek AI projektov, agentových projektov, tieto problémy sa len zosilnia. Ďalší takýto problémy sú organizačné problémy. Veľmi častý problém je, že nikto nemá teda vlastníctvo tých dát. Data science team alebo team a datových analytikov, podľa toho, ako to nazývate, vytvorí nejaký model. IT team ho má nasadiť, biznis ho chce používať, ale kto je zodpovedný za to, že to nefunguje. Veľmi často táto povinnosť, táto zodpovednosť absentuje. A k tomu sa pridávajú sila medzi týmami a nerealistické očakávania typu AI to vyrieši sama, tak jednoznačne sa dá povedať, že nevyrieši. AI to sama nevyrieši. Vždy váš AI model bude tak kvalitný, ako bude kvalitný váš organizačný, technický a datové zabezpečenia. Ďalším takým problémom sú procesné problémy. Bez procesov sa AI nedá škálovať. Nemáte machine learning ops team, znamená to, modely sa nasadzujú manuálne. Experimenty sa nedajú reprodukovať. Verziovanie je len chaos. Predstavte si, že by ste takto robili klasický software development. Asi by to nešlo. Pri AI je to ešte viac komplexnejšie. Akékoľvek problémy, ktoré sa vyskytujú v rámci AI, sú nedeterministické. Z tohto hľadiska je to podstatne komplexnejšie ako také. Prečo tie prototypy zlyhávajú? Prototypy sú optimalizovaní na úspech. Používajú čisté dáta, ignorujú tzv. edge cases. Ale produkcia je špinavá a nepredvídateľná. A práve tam sa ukáže, či je riešenie naozaj robustné. Akým spôsobom by sme mali potom prekonať uvedené bariéry? Dobrá správa je, že tieto problémy sú riešiteľné. Existujú 3 základné princípy. Ako zaviesť MLOps, budovať škálovateľnú architektúru a automatizovať pipeline. Nie je to o jednom nástroji, je to o prístupe. Opätovne je potrebné definovať, že AI projekty, takisto ako data governance projekty nie sú IT projektami. Jedná sa vlastne vždy o to, že v prípade nasadenia AI projektov by mala vznikať takisto ako v prípade dát data governance, čiže rámec na riadenie dát, by mal vznikať veľmi silný AI governance, ktorý zohľadňuje všetky potrebné náležitosti od morálnych až po právne následky používania AI v rámci tej firmy, v rámci daného modelu. Akým spôsobom by sme mali sa pozerať na architektúru? AI systém produkcie má viac vrstiev. Vždy je tam nejaká ingest vrstva, ktorá vlastne vám získava uvedené dáta. Áno. Vždy tam máme nejaký future engineering, to znamená, že hľadáme tie vlastnosti, ktoré vlastne ovplyvňujú ten daný model. Vždy sa jedná o nejaké trénovanie daného modelu, nejaký deployment a veľmi dôležitý je monitoring. Kľúčová myšlienka by to mala byť, že AI by nemalo byť len model, ale AI je celá pipeline ako taká. Čo znamená MLOps? MLOps prakticky znamená, že je to v podstate DevOps pre AI.
zahrňa rôzne CI/CD pre modely, experiment tracking, verziovanie dát aj modelov. Bez toho de facto nevieme škálovať a nevieme dôverovať výsledkom. Monitoring, o ktorom tu hovoríme, tak nasadenie modelu, tým pádom vlastne my ešte nekončíme ani zďaleka. Je to len vlastne nejaký začiatok tej práce. Musíme sledovať výkon modelu. Musíme sledovať drift dát. Musíme sledovať chyby a ideálne mať rôzne alerty, keď sa niečo pokazí. K tomuto je možné odporúčať rôzne dashboardingové systémy, kde vlastne merané hodnoty veľmi jasne sme schopní ukazovať aj počas behu daného modelu. Dajú sa tam nastaviť rôzne notifikácie, ktoré sú pre nás veľmi dôležité. Aké by mali byť tu definované nejaké best practices? Áno. Veľmi dôležité je, že začnite vždy jednoducho. Prosím vás, nerobíme to, alebo neodporúčame robiť to, aby sme robili tzv. Veľké Big Bang projekty. Vždy by ste mali robiť nejaké pilotné projekty, ktoré vlastne riešia nejakú tú konkrétnu oblasť. Veľmi jasne definovanými ukazovateľmi účinnosti, efektivity. A tieto ukazovateľe efektivity KPI by mali byť vždy v súlade vlastne s nejakým biznis cieľmi, ktorých chceme dosahovať. Čo chceme riešiť v rámci AI? Veľmi často problém je, keď v podstate firmy sa snažia nasadzovať AI projekty a pýtajú sa nás, že a ako môžeme nasadiť tie AI projekty? My to chceme nasadiť v celej firme. To je to, čo by ste nemali robiť. V žiadnom prípade. Väčšinou v podstate ten problém je tak komplexný, že sa strácame ten fokus a tým pádom strácame balans pri nasadzovaní týchto projektov. Neoptimalizujte príliš skoro. Automatizujte úplne všetko, čo sa opakuje. Vždy merajte dopad na ten biznis. Dopytujte vlastne tých odberateľov, ktorí vlastne používajú tieto projekty, ako sú s tým spokojní. Vždy upravujeme vlastne adekvátne výsledky počas behu. Čiže začneme jednoducho. Iterujeme a merajme. Nikdy nerobíme AI projekty len pre AI. Áno? Čiže nerobíme projekty len preto, aby sme nejaké projekty robili, ale riešime vlastne ten problém hodne komplexne. To znamená, riešime konkrétny biznis cieľ. Aký biznis cieľ chceme dosahovať, prečo to chceme riešiť práve cez AI projekty. Nevždy sú tu potrebné AI projekty ako také. Rýchle víťazstvá. Ak chcete začať hneď, tak pridajte určite logging. Zaveďte základný monitoring. Zdokumentujte pipeline. Tieto veci majú vždy okamžitý efekt. V rámci use caseov vždy odporúčame zdieľať nejaký vlastný príklad, napríklad projekt, ktorý sa zasekol a čo ho odblokovalo. Toto je časť, ktorú si vlastne najviac zapamätáme v rámci týchto udalostí. Treba si pozerať, že treba si zobrať reálne príklady. Z chýb sa učíme. Áno, z chýb sa učíme. Čomu sa vyhnúť? Najčastejšie chyby je overengineering. Overengineering znamená, že používame algoritmy strojového učenia trebárs, ktoré sú príliš silné. Vždy používa napríklad neurónové siete. Možno niekedy nám postačia nejaké regresné modely, rozhodovacie stromy. Možno obyčajný perceptron. Možno postačí jednoduchá, plne prepojená neurónová sieť. Niekedy overengineering znamená, že vždy na všetko sa snaží používať vlastne nejaký deep learning. Vždy na všetko sa snaží používať neurónovú sieť. To je typický príklad overengineeringu. Potom ignorovanie biznis cieľov. Snažíme sa robiť projekty len pre AI, aby sme ho zaviedli, aby sme ukázali, že máme nejaký proof of concept, ktorá nejakým spôsobom funguje, ale ignorovaním biznis cieľov sa to nikdy nedostane potom do produkcie. Slabá komunikácia, opäť
je to veľmi dôležitá súčasť. Veľmi často vidíme to, že dáta, ktorými pracujeme, sú neúplné, sú duplikované, sú nečisté. S týmto sa viaže potom aj problematika vlastne bezpečnosti týchto modelov ako takých. A to kvôli tomu, lebo väčšinou firmy nezavádzajú, povedzme, do nejakých jazykových modelov vrstvu bezpečnostnú ako takú. Ak model neprináša nejakú hodnotu, je jedno, aký je presný. Opätovne feedback spätne na problematiku biznisu ako takého. Kedy by ste mali začať? Ano, čo je to, čo by ste mali urobiť? Začať by ste mali i hneď, eventuálne čím skôr. Základná otázka je, ako dôverujete dátam. Dôverujete svojim dátam. Pokiaľ vaša odpoveď je negatívna, tak je potrebné začať tam. Ano. V rámci toho konkrétneho plánu, čo je to, čo by sme mali urobiť ako prvé? Spravte audit. Ano. V rámci toho auditu vy zistíte, aký je ten súčasný stav. Ako sa používajú dáta. Majú dáta svojho vlastníka, máme tým data stewardov, ktorí zabezpečia kvalitu, ktorú definuje data owner. Máme k tomu vhodný IT tým, je security pripravené na výzvy, ktoré sa týkajú v rámci AI. Identifikujte možné bottlenecky, úzke hrdlá. V rámci identifikácia tých bottleneckov vy ste schopní potom povedať, čo sú naše silné, čo sú naše slabé stránky, kde môže ten projekt zlyhať. Nechoďte naširoko, vždy používajte vlastne, alebo chcete naplniť v rámci tých pilotných projektov 2, 3, možno 4 ciele, biznis ciele. Vytvorte jasnú roadmapu. Čo je to, čo chceme dosiahnuť? Typický príklad je, keď roadmapa chce byť hodne krátka, to znamená, že v rámci, povedzme, pár dní. Áno. Väčšinou v podstate nie sme schopní v rámci pár dní dosahovať efektívne výsledky. Veľmi dôležité je, aby ste v rámci roadmapy to rozdelili medzi jednotlivé kroky. Čo sa dosiahneme prvých 30 dní? Čo dosiahneme prvých alebo druhých 30 dní? Tretích 30 dní. Rozdeliť to povedzme na jeden kvartál a v rámci toho identifikovať jednotlivé výzvy. Hovoriť o tom, ako sme dosahovali tie ciele. Neustále to merať a urobiť adekvátne zmeny v prípade implementácie týchto projektov. Ďalej by sme mohli povedať, ktoré veci, ktoré by ste si mali zapamätať v rámci nasadenia AI systémov. AI projekt ako také nie je to aplikácia. Jedná sa o systém. Produkcia vždy bude vyžadovať nejakú disciplínu. No a tak, ako som povedal, dáta sú elementárnym základom. Dáta sú pre nás veľmi dôležité, pretože v prípade nesprávne použitých dát, nekoncepčne riadenej datovej infraštruktúry, nedefinovaním datových vlastníkov, nedefinovaným pipeline a podobne, hovoríme o tom, že môžu vznikať opätovne niekoľko veľmi dôležitých chýb, áno, nejakých veľmi dôležitých chýb. Z tohto hľadiska by som povedal, že toto je jedna z tých možností. Prosím vás, čo je to, čím sa stretávame v reálnej praxi? Čo znamená v reálnej praxi AI projekt? Veľmi často hovoríme o tom, že AI, rôzne teda AI projekty implementujú práve tzv. AI agentov. Čo vlastne, prosím pekne, AI agent je? Akým spôsobom funguje? Aké sú rôzne možnosti tých AI agentov ako takých? A o tom by sme sa krátkosti teda porozprávali. Všeobecne je potrebné hovoriť o tom, že AI agent ako taký, áno, nie len, že býva, ale je veľmi častou úlohou nasadenie AI projektov v praxi. Treba si ujasniť jednu veľmi dôležitú vec. AI agent nerovná sa nejaký demo chatbot. Áno. AI agent je nejaký produkčný systém s rozhodovacími akciami. Čo myslíme pod AI agentom? AI agent je systém, ktorý prijíma vstupy
napríklad text, API, áno, dáta a podobne, rozhoduje sa na základe nejakej veľkého jazykového modelu plus nejaké logiky, vykonáva nejaké akcie, napríklad volanie nejakej API, workflow, rôzne nástroje a podobne. Typickým príkladom takéhoto AI agenta môže byť napríklad Customer Support agent, ktorý v podstate dáva nejaké odpovede, dáva nejaké feedbacky zákazníkom. Takisto nejaký interný knowledge agent. No? Veľmi často vidíme, že v tomto prípade nasadzujeme dokonca lokálne, bez toho, že by sme mali prístup do internetu. Dáta sú lokálne, nikde neodchádzajú, máme ich lokálne. Tým pádom vlastne dáta sú bezpečí. Typicky pre veľmi citlivé informácie, rôzne patentové informácie, obchodné tajomstvá a tak ďalej a tak ďalej. Automatizácia procesov. Opätovne je to nejaký veľmi dôležitou možnosťou nasadenia AI agentov. Napríklad spracovanie faktúr. Ano. Takisto vidíme potom multiagentové systémy. To znamená, že máme nejaký agent, ktorý niečo rieši a máme nejaký agenta, ktorý niečo kontroluje. Takisto typickým spôsobom nasadenia môže byť nejaká automatická komunikácia s užívateľmi, ktorí nám hodnotia, povedzme, na YouTube naše videá, naše podcasty, produktové videá a podobne. Tento AI agent potom rôznym spôsobom zisťuje tieto informácie, sťahuje informácie, kvantifikuje ich, vektorizuje, hľadá sa odpoveď a odpovie priamo do toho YouTube kanála danému užívateľovi ako takému. Prečo sú dnes veľmi populárne? Populárne je to pretože poznáme niekoľko nástrojov, niekoľko možností, akým spôsobom, kde môžeme nasadzovať týchto agentov. Keď si pozriete len Make.com alebo niečo podobné, tak viete, napríklad de facto grafickým programovaním dokonca máte dopredu nastavené tieto možnosti, tie schémy, len si upravíte konkrétne hodnoty a môžete to riešiť. Takisto AI agenti je možné vytvoriť aj samostatne, v prípade, že nechcete používať komerčné riešenie, treba si jazyku Python. Z tohto hľadiska sú veľmi dôležití. Vždy je potrebné vedieť, že AI agent nejedná sa o obyčajnú automatizáciu. Vždy tam je nejaký vstup. Áno, veľmi často sa robia rôzne webhooky, kde vlastne agent zisťuje pravidelne informácie z webu, či sa nejaké nové informácie vyskytli. Ak áno, tak v tom prípade vykonáva nejakú akciu použitím tej umelej inteligencie. Rozhoduje sa samostatne, typické veľké jazykové modely, vykonáva nejaké akcie, napríklad volaním nejakého API a takisto má svoj vlastnú pamäť ako takú. Aké typy agentov poznám? Typicky je single agent systémy, ktoré sú typicky nejaké chatboty pre support, pre zákazníkov, alebo integrácia na CRM, na databázy a podobne. Potom máme tu tzv. Multiagentové systémy. Multiagentové systémy, typicky si predstavte, jeden agent niečo plánuje, druhý vykonáva, tretí kontroluje uvedený výsledok. Áno, typické použitie, keď si to nasadzujete lokálne. Potom tu máme možnosti, ktoré sa najčastejšie vyskytujú v praxi, agent plus nejaký workflow, to je kombinácia nejakých pravidiel, napríklad backendovej logiky, AI, tam typicky veľké jazykové modely, rozhodovanie, nástroje, ako API sa toto používa. Toto je dnes jeden z tých najstabilnejších spôsobov, akým spôsobom by ste to mali používať. Aké rizika tu stretávame? Prečo sa agent projekty zasekávajú? Opäť veľmi dôležité. AI agent projekty často sa zasekávajú. Prečo? Pretože nepredviditeľnému správaniu jazykových modelov. Správanie jazykových modelov nie je deterministické. No. Chýbajúce bezpečnostné vrstvy.
veľmi slabému testovaniu. Tie agenty by mali podliehať neustále nejakému testovaniu, red teamingu a podobne, ktorý neustále sa snaží vlastne toho agenta presvedčiť. Hľadáme tam silné, slabé stránky, chyby, možné zlyhanie. Veľmi častý problém zasekávania týchto agentov je absencia monitoringu. Áno. V prípade, že tieto agenty nejakým spôsobom nesledujeme, nezískávame adekvátne informácie, zase je to jeden z tých hlavných problémov. Potom používame prompt engineering namiesto architektúry. Inými slovami môžeme povedať, že ľudia riešia prompt, ale nie samotný ten systém. Áno, nie samotný systém. Pozor na jednotlivé modely potom týchto agentov, jednotlivé verzie. Často vidíme to, že agent v nejakej verzii funguje dobre. Pri implementácii nového agenta, novej verzie vznikajú nejaké problémy. V prípade, že nemáme jasne stanovené pravidlá, jasne stanovený AI governance, tak nevieme, akým spôsobom to riešiť. Nevieme, kto je zodpovedný za zistenie týchto nedostatkov. Akým spôsobom sa to eskaluje. Kto je za to zodpovedný, že nejaký problém vznikol. Kto je zodpovedný za opravu tohto problému, za nasadenie, za bezpečnosť a najmä za dokumentáciu. Akékoľvek zásahy do týchto nástrojov by ste mali mať monitorované a kvôli tomu, aby ste boli audit ready. Ako vyzerá typický agent ako taký? Vždy v rámci daného agentu typická architektúra je nejaká vstupná vrstva. Potom nejaký orchestrátor. V rámci tej vstupnej vrstvy si to predstavujeme ako napríklad príjmanie dát od API, príjmanie dát napríklad od užívateľov, treba typicky ten prompt. Orchestrátor, to je vlastne samotná logika toho agentu. Tools, to sú nástroje, ktoré sa tu používajú. Agent volá API, agent volá databázu, agent volá nejaké služby, používa nejaké služby. Pamäť, typický príklad, veľké jazykové modely, ktoré pracujú ako RAG. RAG znamená, že prompt, ktorý sa zadáva od užívateľa, je kvantifikovaný, je vyhľadávaný adekvátny výsledok. Výsledok sa spracuje, sa zosortuje, spracuje a opätovne pomocou jazykového modelu sa vracajú adekvátne výstupy. Potom bezpečnostná vrstva. Validácia a pravidlá bezpečnostnej vrstvy veľmi dôležitá súčasť. Áno. Prečo je to dôležité? Pretože bezpečnosť AI projektov je ohľadne toho, že je to nedeterministické, tak vznikajú nám nové výzvy. Typické útoky typu prompt injection, data poisoning a podobne. Opätovne z tohto dôvodu by ste mali mať jasne definovaný ten monitoring, logy, aké prompty sa používajú, aký užívateľ, aké prompty sa používa. No. Metriky, ktoré vlastne tieto modely vracajú, by mali byť monitorované ako také. Jo. Fallback znamená, že v prípade nasadenia nesprávnej verzie alebo agenta, ktorý nefunguje správne, akým spôsobom sa vracia späť. Kto to urobí? Ano. Či to urobí vlastne nejaký MLOps team, či to urobí IT, kto to konkrétne urobí. Z tohto dôvodu definujeme tzv. Rací maticu, pomocou ktorého sme schopní jasným spôsobom určiť zodpovednosti pri nasadzovaní týchto projektov. Ako by ste mali postupovať? Nejaké základné praktické odporúčania ako také. Vždy začnite deterministickým flow. Až potom treba pridať nejakého agenta. Použij agenta len tam, kde treba rozhodovanie. Je potrebné logovať všetko. Prompt, odpovede, akcie, ktoré sa vykonávajú. Je potrebné zaviesť pravidlá pre fallback. Keď agent zlyhá, čo potom? Ako sa dostanem späť? Ano. Testujte edge cases. Testujte problematické prípady. Nie každý problém potrebuje agenta. To je potrebné si uvedomiť. Ak viete problém riešiť pravidlami, nie je potrebné používať agentov. Jednoduchým modelom
Opätovne, ak to vyriešime daný problém, je potrebné používať agenta. Agent dáva zmysel, keď je veľa neistoty, treba flexibilitu, alebo napríklad treba kombinovať niektoré nástroje. No. Prosím vás pekne, akým spôsobom by sme na to sa mohli pozerať. V prípade, že sa rozhodnete o zavedení nejakého AI projektu, odporúčam nejakým spôsobom nájsť si nejakú podporu u vedenia. Veľmi dôležitá súčasť je, aby ste jasne dokázali identifikovať problémy na danom oddelení. Určite to nerobte, keby som to teraz zosumarizovali, nerobte nasadzovanie AI projektov plošne v rámci celej firmy. Sústredte sa na jednotlivé oddelenia, alebo len na jedno oddelenie. Typický príklad HR. Áno, keď potrebujem to nasadiť povedzme pre HR projekty. Akým spôsobom toto urobiť? Definovať 3-4 biznis ciele. Čo je to, čo chcem nasadiť? Ďalší typický príklad je povedzme nejaký výrobná sféra. Čo je to, čo je súčasný problém? Ktoré sú tie činnosti, ktoré sú repetitívne, čiže neustále sa opakujú. Akým spôsobom toto môžem riešiť? Ďalší typický príklad je R&D. Niekde sa to nazýva R&D, niekde projektové oddelenie. Keď sa definujú nejaké projektové zámery, do rôznych europrojektov. Veľmi častý problém je, že náš plán a projektový zámer nie je v súlade s výzvou, na ktorý reagujeme. Opätovne nasadenie projektov pre umelú inteligenciu nám môže v tomto pomôcť. V tomto prípade je potrebné si nájsť teda podporu vedenia, veľmi silnú podporu vedenia a v rámci daného oddelenia jasným spôsobom definovať, vysvetliť tým ľuďom, tým odberateľom, ktorí to budú používať, prečo to chceme riešiť, čo to prinesie pre ich biznis. Pozor, AI nie je systém, ktorým chceme nahradiť jednotlivých zamestnancov. Veľmi častý problém je, že zamestnanci sa boja, že ich nahradí AI. Hovoríme, že zamestnancov nahradí iný zamestnanec, ktorý AI potom bude vedieť používať. V prípade, že máme silnú podporu od vedenia, máme jasne definované ciele, ktoré chceme v podstate riešiť pomocou AI projektov, je potrebné stanoviť tzv. AI komisiu, výbor, skupinu pre zavedenie AI projektov. Tu celku určite by mal byť nejaký manažér, nejaký riaditeľ, niekto z bordu alebo niekto v podstate, ktorý bude viesť celý tento projekt. Opätovne opakujem, jedná sa len o IT projekt, nie je to IT projekt. Do tejto komisie by mali celku určite patriť aj biznis ľudia, čiže v rámci daného oddelenia väčšinou je to vedúci manažer daného oddelenia, v prípade HR je to zrejme nejaký HR manažer alebo riaditeľ HR, ktorý je vlastníkom dát, ktorý definuje, čo sú kvalitné dáta a ktorý je jasne orientovaný v tom, prečo chceme AI projekt pustiť, prečo chceme a s čím chceme pomôcť. Takisto súčasťou tohto výboru by mal byť niekto z IT, nakoľko oni sú technickými vlastníkmi aplikácie, technickými vlastníkmi dát ako takými. No a užitočné je tam mať niekoho správneho oddelenia. AI manažer, ktorý vlastne riadi zavedenie tohto projektu, by mal sedieť na presečníku všetkých týchto rolí, čiže mal by vedieť komunikovať tak s biznisom, ako aj technickými ľuďmi. Čo je to, čo by sme si mali povedať na záver? Na záver asi len toľko. Pri jasne definovaných biznis cieľov, tieto biznis ciele treba sledovať. Vybojkujeme pozície, vybojkujeme tú cestu, ako sa dostaneme k želanému stavu. V prípade opätovne spomínaný HR, treba tam môže byť nábor nových zamestnancov za podstatne kratší čas, než ako sme to robili doteraz. V prípade výrobnej sféry môže to byť napríklad efektívnenie výroby, nastavenie v podstate nejakých jasných parametrov, kde nám vznikajú menej tých nepodárkov, ktoré je možné jasným spôsobom kvantifikovať, čo je to, čo chceme ušetriť. V prípade
projektových zámerov, získanie väčších projektov, viac tých projektov, menej odmietnutých projektov a podobne. Ak toto sledujeme a máme jasne stanovené ciele, väčšinou tieto projekty potom dopadajú úspešne. Týmto vznikajú procesy, ako zaviesť AI aj jednotlivých ďalších oddelení. AI je teda systém. Nasadenie v produkčnom prostredí je o vysokej disciplíne a v prvom rade predovšetkým a najmä dáta. Prosím vás, dávajme si pozor na tie dáta, zistite, aké máte datovú kvalitu, ako vyzerajú u vás tieto dáta, či je tam len single point of truth, alebo či tie dáta sú izolované, fungujú na izolovaných ostrovčekoch. To znamená, že tie isté dáta sa vyskytujú u rôznych oddelení, v rôznej kvalite, v rôznom použití a tak ďalej a tak ďalej. Toto je veľmi dôležitá súčasť potom úspešného nasadenia AI projektov ako takých. Prosím vás, v krátkosti nejaké otázky, pripomienky, keby ste mali na mňa, skúste to napísať do chatov. Už vidím nejaké chaty, tu máme. Je možné zmeniť titulky na české? Preklad z angličtiny je veľmi neprsný a dosť mluveným slovom. Titulky na české, skúsime sa to preložiť. Už to funguje u nich správne. OK. Poprosím vás, tí, ktorí by ste mali záujem potom o túto prezentáciu, je to pre vás pripravené, keď budete kontaktovať kolegyne z gopas.sk alebo gopas.cz, info@gopas.sk alebo gopas.cz. To, čo by sme si mali povedať ešte na záver, kedy by ste mali začať s AI projektom, nasadzením, mali by ste začať i hneď. Teda začať skôr, než neskôr. Celku určite táto oblasť ide hodne zásadným spôsobom dopredu. Neustále sa to vyvíja, konkurencia nespí a my potrebujeme byť opätovne v kurze. Prosím vás pekne, kurzy, ktoré v tomto prípade poskytujeme, to je tvorba veľkých jazykových modelov v jazyku Python, úvod do strojového učenia, kde rozoberáme jednotlivé modely, ako také jednotlivé algoritmy. Prechádzame od regresných modelov cez rozhodovacie stromy, neurónové siete, hlboké siete. Upozorňujeme to 5-dňový kurz, čiže hovoríme o úvode do jednotlivých týchto problematík. Nemáme bohužiaľ čas celý semester na to. No a samozrejme neodpustiteľná datová analýza ako taká, kde hovorím o tom, aký by mal byť ten analytický postup, ako získate dáta, ako tie dáta čistíte, ako si pripravíte, ako ich pochopíte tie dáta, ako vykonáte analýzu, či už kvantitatívnu, kategorickú, štatistickú analýzu a podobne. Ako ich vizualizujete, ako výsledky perzistujete, ako prezentujete potom svoje dáta a ako by mal vzniknúť tzv. Storytelling. V tejto súvislosti odporúčam sledovať stránky Gopasu, za chvíľku tam pribudnú kurzy tvorba AI agentov a multiagentových systémov v jazyku Python. Ďalej v oblasti network security hacking v praxi. Poprosím vás ešte takáto malá informácia pre všetkých. Spoločnosť Gopas organizuje najväčšiu konferenciu TechEd v dňoch 19. až 21. mája. Vyskytuje sa v Prahe, eventuálne online. Odporúčam do pozornosti. Veľmi zaujímavé prednášky tam kolegovia pripravujú. Ďalej pre slovenských kolegov alebo kolegov zo Slovenska existuje národný projekt, pomocou ktorého môžete absolvovať kurzy zadarmo. V prípade záujmu prosím kontaktujte kolegyne z Gopasu info@gopas.sk. Týka sa to len prosím slovenských kolegov ako takých. Prosím pekne, toľko by boli raňajky s Gopasom. V prípade záujmu môžeme hovoriť potom oblasti akékoľvek konzultácie, prosím, kľudne ma kontaktujte na kurina@gopas.sk webovej e-mailovej adrese ako takej. Otázky môžete posielať aj na túto adresu.
Pokiaľ budem vedieť, veľmi rád vám odpoviem. Na teraz vám ďakujem za váš čas, za to, že ste sa pridali a budem sa tešiť niekedy s vami na budúce. Pekný deň ešte a všetko dobrého a sa vám darí. Dovidenia.